Ahoj, volám sa Mako a učím sa slovensky. Bývam v Kalifornii s manželom, ktorý sa volá Miloš. Ako je evidentné, Miloš je Slovák. A preto som sa chcela učiť slovenčinu. Mám manžela, ktorý je Slovák, jeho rodina sú Slováci a aj mám veľa kamarátov zo Slovenska. Vlastne som sa nejaký čas učila česky. Bývali sme s Milošom v Prahe 4 roky a mala som veľa dobrých, výborných učiteľov, ale čeština mi nešla dobre. V češtine som nebola sama sebou. Navyše väčšina ľudí okolo mňa boli Slováci. Tak teraz si chcem zistiť, ako mi ide slovenčina. Prostredníctvom vlogov si chcem trénovať každodenne frázy a slova a môj dlhodobý cieľ je objaviť novú verziu seba po slovensky. Okrem toho nemám konkrétny cieľ alebo predstavu, čo mám nebo čo chcem robiť na tomto kanáli. Nenechajte sa oklamať, nehovorím tak plynule a bez chýb. Zapamätala som si, čo som chcela hovoriť. Inak mi trvá 5 minút, aby som dohovorila jednu vetu. No, asi to je na dnes všetko a uvidíme sa neskôr. Pa, pa!